Historické centrum Žiliny je na tom veľmi zlé. Na rozdiel od sídlisk, ktorých sa vďaka aktivitám poslancov neustále zvyšuje životný komfort, v centre mesta je tomu práve naopak. Pred očami sa nám rozpadáva Mariánske námestie, dobre na tom nie je ani Botová ulica a veľa ďalších miest je vyslovene nedôstojných, ako napríklad aj ulica Romualda Zajmusa. Útvar hlavného architekta v týchto dňoch vyhlasuje architektonickú súťaž na revitalizáciu Mariánskeho námestia a prilehlých uličiek v mestskej pamiatkovej rezervácii, tzv. MPR, čo je samozrejme historické centrum mesta. Keďže je pre mňa nepriateľné, aby sa opakovala situácia s Novým bulvárom, kedy mesto na doteraz nerealizovaný a možno nikdy nerealizovateľný projekt vyčlenilo veľmi veľa financií, inicioval som široké odborné stretnutie tejto pripravovanej štúdii historického centra. V e-mailovej komunikácii a priamo na stretnutí s vedením mesta, hlavným architektom, poslancami a zástupcami pamiatkového úradu som formuloval tieto jasné pripomienky. Za prvé, štúdia by mala poskytnúť jednoduché a praktické riešenia, nie je predražený megalomanský projekt, ktorý ostane len na papieri. Za druhé, revitalizácia by mala zahrňať aj miesta, kde je dnes asfalt, ako napríklad Jezuitská ulica alebo spomínaná ulica Romualda Zajmusa, kde by mal byť asfalt vystriedaný vhodnou dlažbou. Za tretie, dlažba by mala byť najmä komfortná a príjemná pre chodcov. A za štvrté, na túto štúdiu by mali neskôr esteticky nadväzovať aj ďalšie centrálne časti Žiliny, ako napríklad okolie železničnej stanice alebo Starý bulvár. Verím, že vďaka spolupráci aktívnych poslancov, odborníkov, odbornej, ale aj laickej verejnosti tento tak dôležitý zámer neostane visieť v prázdne, ale naopak posunie Žilinu vpred, teda tam, kam patrí.